Ako zabezpečiť, aby vaša e-mailová kampaň upútala príjemcu na prvý pohľad v čase, keď sú používatelia denne zahltení stovkami správ a bežný e-mailový marketing prestáva stačiť? Ako v takej situácii zariadiť, aby váš e-mail vynikol z davu hneď na prvý pohľad? Ako uistiť príjemcu, že váš e-mail je bezpečný a stojí za otvorenie? Odpoveďou je Verified Mark Certificate alebo VMC. VMC vydáva najväčšia certifikačná autorita na svete, DigiCert, ktorá je symbolom pre inovácie a maximálnu dôveryhodnosť v oblasti kybernetickej bezpečnosti. VMC umožňuje zobraziť overené logo priamo vedľa vášho e-mailu. Získate tak okamžitú dôveru a upútate príjemcu ešte pred otvorením e-mailu. Vďaka VMC chránite svoju značku pred phishingovými útokmi. Vaše logo sa stáva overeným symbolom dôvery. A vaše e-maily majú výrazne väčšiu šancu, že ich príjemcovia otvoria. Navštívte SSL Market.sk a nenechajte svoju značku stratiť sa v dave.